Môj najlepší kamarát, s ktorým som proste prežil od základnej školy, od materskej školy obdobia, ktorý býval oproti na ulici v Bratislave, mne spravil jednu povedť, že to nezvládol psychicky, užíval pervitín tiež. Vyskočil zo 7. poschodia, sa zabil, tak sa rozhodol, už to nezvládal. Nehovoril o tom nikomu, jednoducho to spravil. To som mal, myslím, že 20-22 rokov, hej. Keď som to spoznal, keď som sa k tomu dostal na diskotéku, ono to začalo štátne, si myslím, že piatok sa išlo na diskotéku a tam to vždy niekto, sa dali peniažky a niekto to zohnal, proste kto to bol kúpiť a... A co to bylo nejdřív za látky? No u mňa som prišiel do kontaktu v živote s marihuanou ako prvou drogou a potom pervitín. Tieto dve drogy hrali u mňa prim. Skúsil som určite aj extázu, LSD, vyskúšal som heroín, myslím, zo 2 razy a to bolo tak. A nejaké hríby. Isoválky, toto všetko som vyskúšal, ale už v tom období som nejak neinklinoval k týmto ostatným látkam. Nejak som nemal z toho pozitívne stavy, hej. Takže ma to odťahovalo ma to k tomu. Ostal som v podstate, chcel povedať, na tom pervitíne, hej. A to išlo každý piatok a potom nastal obdobie, keď som sa zoznámil, to sa bolo po 3 rokoch týchto piatkových nočných výletov, hej. Som sa zoznámil s človekom, ktorý to vyrábal. To bol taký zlom v podstate u mňa. Som v takej fázi, v podstate možno to trvalo 2 roky, že som sa s tým žil úplne, hej, tak ako normálny človek chodí do práce, hej. Tak ja som to užíval v podstate, ale s mierou, hej, nejaké veľké množstva. Ja by som mohol fungovať, hej. Aby som fungoval. Že už to moja psychika potrebovala. Už vyslovene, aj keď ja som si samozrejme myslel, že som není, že to ovládam, že som na tom závislý vôbec. Keď mi to ľudia tvrdili, ja som ich presvedčoval, že ja to mám ešte pod kontrolou, každý si myslí vtedy. No ale tam som sa dostal v podstate už na ten najväčší spodok, ako by som to povedal, hej, no sa stal také, že chcel vyskočiť môj otec, tak som musel zavolať policajtov, sanitku, odviezli ho na psychiatriu môjho otca. Samozrejme opitý pre šťastie, za 2 hodiny mi zavolal, aby som pre neho došiel. Že myslím si, že tieto dve veci proste boli tým posledným, čo som potreboval prežiť, aby som s tým prestal. No a potom to, čo sa stalo otcovi, ešte som fajčil, som proste cigarety vyhodil a viem, že ešte v tomto období vlastne bol za mnou kamarát. Ja som už prestal s výrobou týchto vecí, ak sa ten byt predal, bol za mnou kamarát, ktorý ponúkol pervitínom, ale viem, že už vtedy mi to nerobilo dobre na psychiku. Proste som bol, že sorry, akože, ale končím s tým už navždy, hej. A to, čo sa mohol baviť, alebo ostatní, tak skončíte s tým aj vy a môžem sa s vami baviť, alebo odchádzam niekde inde, vy nebudete. No. Takže všem si to řekl takhle vlastne ako otevřeně? Vtedy mi pomohli rodičia, viem, lebo predal sa byt a viem, otec a mama mali dosť peniazy v tom období. Nehovorím, že by mali niekedy málo, my sme netrpeli nikdy financiami ako rodina, hej. No ešte za komunistov tých pár rokov, čo si pamätám. Viem, že som sa dohodol s otcom, mi kúpili mi bicykel, mi počítať všetko proste jednoducho. To, čo som ich poprosil, to mi je kúpili z tých peňazí z predaja z toho bytu a postupne som sa začal obracať, postupne som začal spoznávať iných ľudí, hej. Úplne stali pri mne vždy otec a mama jednoducho, lebo keby som nemal kam ísť, vždy sa môžem ku nim vrátiť. Nikto iný pri mne nebol. Ešte som bol raz u psychologičky, ktorej som o tomto rozprával, tej som jej povedal svoju pravdu. Ja som jej potreboval papier od nej a ten papier mám, že som fyzicky v poriadku. Keby náhodou niekto mi chcel toto vyčítať v budúcnosti. A mi povedala, že mám intelekt priemerný, možno troška nadpriemerný a ona mi odporúčila, že či by nebolo vhodnejšie ísť na... Myslím, že v Bratislave je to hraničná ulica, to je drop-in centrum. To liečebná kúra a tak ďalej. Ja som si povedal, že to skúsim sám.
To je to, že vlastne som začal tráviť viac času v prírode, tam na Záhorí vlastne, tam, kde žijem teraz. Keď som s tým prestal, to bolo dosť ťažké, tých prvých 6 mesiacov, ako som sa rozhodol s tým skončiť, bolo najťažší. Nič ma nebavilo, nemal som energiu, hej. Viac menej som spal stále, určite som trpel aj depresiami nejakými, lebo som bol sám, bol som bez priateľky v tom období. Tak som to riešil jednoducho, že čo najviac ísť niekde na tom bicykli alebo do prírody, čo najviac sa unaviť a ísť do postele spať jednoducho. Trvalo 6 mesiacov, mal som aj chute, bylo sa to po mne jednoducho, bylo sa to po mne, že raz si dáš, iba raz a nič sa nestane. A som si povedal, že nedám si radšej ani raz, lebo už sa poznám jednoducho. Zral som sa späť a viem, že vtedy som bol naozaj v blízkosti iba mami, otca a kolegov v práci, lebo som si našiel prácu. A spoznal som ešte takú komunitu, to neviem či v Čechách, ale on je známy v Čechách, volá sa Žiarislav, alebo Miroslav Švícky, asi to nebudem už vraviť. On má aj kapelu Žiarislav bytosti, oni hrajú novodrevnú hudbu, oni hrajú staroslovanskú na drevených hudobných nástrojov. Oni mi pomohli tiež, lebo mi ukázali, že sa dá žiť v spojení s prírodou, proste nepotrebuješ vždy žiť ani v meste a žiť v nejakej králikárni alebo v panelách. A ešte trpieť užívať nejakých drog, čo je absolútne nezmyselné. No a postupne, ak išiel ten prvý pol rok najťažší, čo bol, potom už to začalo zo mňa opadať, potom už som povedal, že normálne mi to môžete položiť takto predo mňa a ja ti to vrátim, poďakujem, že najprosím si už mi prestal vadiť aj ten cigaretový dým, som si zvykol na to proste. Bral som to tak, že keď ľudia chcú, nech to berú, hej, ale nezaťažujú život mne jednoducho. Ja už to nezaujíma a začal som viac športovať, viacej bicyklovať, viacej plávať, chodiť na túry. Ja by som sa mal podľa nich nazývať, že som abstinujúci narkoman, ale tak považujem to za toto označenie, že by to vôbec niečo pomenovalo v skutočnosti, hej. Není to pro tebe nějaký termín, se kterým se stotožňoval? No, určite nie. Možno je to iba kvôli môjmu egu, že sa mi to nepáči, hej, toto možno to tak v skutočnosti je. Neviem, neberiem to tým lekárom, ale nikdy som sa nenazýval narkomanom proste. A to si každý sám vlastne rozdeľuje. Niekto hovorí, že ten, čo si pícha každý, ten je narkoman. Ja to dávam iba raz za týždeň, tak ja nejsem. Možno som bol, neviem, asi som bol. A co pro tebe znamená to slovo abstinující, nebo že vlastně jsi říkal, že se s tím neidentifikuješ, teda abstinující narkoman, proč? Chápem abstinujúci, lebo stále mi to tam myslí, mi to tvorí taký pojem, že abstinujúci. To znamená, že keby si teraz to položil predo mňa, hej, tak ja si to dám a zase spadnem do toho, čo není pravda. Verím tomu, že keby som sa rozhodol, idem to užiť, hej, dneska, tak zase pokračujem normálne životným štýlom, lebo už to viem ovládať, vieš, ale nebudem to užívať. Tak to je v svojom prípade môj starší, dokázal to a tiež dám ti peniaze a uvidím, že zajtra, aký dojdeš domov jednoducho, hej. Keď mi dal tie peniaze 10 razy, videl, že som došiel proste vyjazdený, vyšportovaný, unavený, hej. Počasie si uvedomil, že aj z mojej strany je tam tá túžba, hej, žiť zdravo a vrátiť sa do normálneho života. To sa v podstate zoznámil aj s tým Žiarislavom z toho stranu Slovenska, hej, a ma priviedli proste ľudia na úplne, nie že na iné myšlienky. Ja som zistil, som sa to na Bohu naučil aj samé pomocou, že sa dá rozmýšľať úplne inak. Ty môžeš celú realitu alebo na celý svet, na celý svoj život nazerať úplne iným pohľadom ako doteraz, že není to pevne dané, že takto ty musíš proste vnímať realitu. A jednoducho som že tých ľudí som nestretol náhodou a tí ľudia ma podržali z tohto pohľadu, že ma dostali k týmto informáciám v podstate. Nie, že by boli fyzicky pri mne, že by ma držali za ruku, že to prežil alebo takto. Jednoducho som mal záujmy takým ľuďom. Otvárali mi pohľad
pohľad, proste, že aj toto existuje, to všetko si ešte nevidel. A pozri sa, koľko toho tu je a môžeš 10 rokov študovať. Moja sestra, ešte najlepšie na tom, že moja sestra osobne, ona je vyštudovaná, ona medicínu vyštudovala, ona robila 2 roky na postpyrologovom oddelení, ona robila násmeny, keď tam privážali na odvíkačku a tak ďalej. A on mi v podstate dal taký návod, že sa to dá jednoducho a povedal mi, že to je iba o mne, iba o mojej mysli a o mojom rozume, to je proste, je to iba o mne, že keď ja budem chcieť, ja to zvládnem, aj nám nejakých ľudí si zoberiem na tú cestu, aby som s tým prestol.